29. január so svätým Pátrom Piom. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Maj ustavične na pamäti, že synovia Izraela strávili 40 rokov v púšti a až potom dorazili do zasľúbenej zeme, hoci na túto cestu by celkom postačovalo 6 týždňov. Nemali dovolené vyzvedať, prečo ich Boh vedie takými kľukatými a príkrymi cestami, a všetci tí, ktorí sa na to sťažovali, zomreli skôr, ako tam prišli. Dokonca aj sám Mojžiš, hoci bol veľkým priateľom Boha, zomrel na hraniciach zasľúbenej zeme, ktorú si mohol len zďaleka prehliadnúť bez toho, aby sa tešil z jej zaujatia. Nevenuj preto prílišnú pozornosť ceste, po ktorej kráčaš, a namiesto toho vytrvalo upieraj svoj zrak na toho, kto ťa vedie, ako aj na nebeskú domovinu, do ktorej ťa vedie. Či už pôjdeš cez púšte alebo cez polia, nerob si o nič starosti, staraj sa len o to, aby bol vždy pri tebe Boh a aby si sa po smrti zmocnila večnej blaženosti. Dôveruj mi, moja dobrá dcéra, a zameraj svoje túžby na to, čo si mi už vyjavila, ale rob to všetko s pokojom a trpezlivo očakávaj Pánovo milosrdenstvo. List do 6. decembra 1917, adresovaný Antoinette Vonovej, korešpondencia zväzok 3, strana 828. Amen.